Hitom tohtoročných Vianoc sú tieto maďarské rezy. Maslo s práškovým cukrom vyšľaháme do peny, pridáme bielok, špitku soli a krátko prešľaháme. Pridáme kyslú smotanu a rum. Na dochutenie som pridala aj vanilkovú pastu. Pridáme hladkú múku, polohrubú múku a prášok do pečiva. Vypracujeme cesto, ktoré rozdelíme na polovicu. Do jednej časti pridáme kakao s rumom. Cesta rozdelíme na polovicu a rozvaľkáme ich na tenké pláty. Všetky upečieme a necháme vychladnúť. V mlieku rozmiešame cukor, pridáme škrob, hladkú múku, vanilkovú pastu a premiešame. Uvaríme hustú kašu, ktorú rozdelíme na polovicu. Do jednej časti pridáme bielu čokoládu a do druhej tmavú. Premiešame a necháme vychladnúť. Maslo vyšľaháme do peny. Polovicu vyšľahaného masla pridáme do tmavej a polovicu do svetlej časti. Vyšľaháme a získame nadýchaný krém. Môžeme vrstviť tmavé cesto, tmavý krém, svetlé cesto, svetlý krém a takto postupujeme, až kým nevynieme všetky suroviny. Dáme do chladničky stuhnúť. Na čokoládovú polevu som použila kvalitnú čokoládu z Yummy. Tu rozpustíte v horúcom vodnom kúpeli a nalejeme na koláč. Na dokonalý výzor koláčika odporúčam využiť čokotransfer z Yummy. Ten nalepíte na nestuhnutú polevu a necháte stuhnúť.